Ďakujem pekne. Ja som si zobral mikrofón do ruky, lebo som chcel konkrétne praktické príklady použitia in-store analytiky prezentovať na mojich slajdoch a možno bude na tým slajdoch si aj vybiehať. K mojej prezentácii možno taký veľmi rýchly úvod, len zaznievajú tu termíny typu IoT, in-store analytika. Je to všetko veľmi sofistikované a sú to technokratické výrazy. Ja okrem toho, že som vo firme zodpovedný za to, aby som to stiahol za nohu na zem do toho praktického života retailu, tak to aj cítim ako príležitosť pre ten retail a snažím sa to komunikovať tak, aby to ten retail pochopil, lebo ak tento produkt, toto hnutie, alebo celá táto príležitosť má nejakú bariéru, tak je to v implementácii a použití a po využití tým retailom. Tam smerovala možno aj tá otázka, či je to efektívne, koľko peňazí to prinesie. Ja veľmi pekne ďakujem pánovi Hazlíkovi za tú odpoveď, ale moja prezentácia má práve ukázať tým, ktorí s tým nástrojom máte alebo budete mať príležitosť pracovať, čo ten nástroj konkrétne rieši a som presvedčený, že každý retailer si to vie, tak ako sa nám to aj darí, nájsť to, čo v tom nástroji je ukryté. Čiže, čo meriame v kamennej predajni? Ja by som, je tu veľmi veľa textu, budú 2 slajdy s textami, ospravedlňujem sa, ostatné už budú len podľa mňa viac menej pútavé obrázky. Prosím, keď sa bavíme o in-store analytike, bavíme sa o analýze, o dátach nad transakčnými dátami. Každý správny, klasický dnes zavedený obchodník, retailer pozná a dennodenne robí rozhodnutia na základe transakčných dát. Ja som presvedčený, že sa to nikdy nezmení, nemôže sa to zmeniť. Tie transakčné dáta počítajú peniaze. Ale to, čo hovorí in-store analytika a to, čo hovorí naše hnutie, hovorí o tom, čo je možné v tom priestore vidieť. Okrem fixných transakčných dát, okrem presných, exaktných čísiel. Čiže, čo meria náš IoT nástroj v kamennej predajni? Prvý balík problémov, alebo prvý balík príležitostí som nazval traffic, pohyb. Čiže ako sa potenciál chodníka mení na návštevníkov. Mám nejakú masu ľudí, čo mi chodia pred obchodom, koľko z nich sa stane návštevníkmi. Ešte to nie sú zákazníci, ešte nenakúpili, sú to len návštevníci. Ako sa mení návštevnosť a záľudnenosť? Termín záľudnenosť je úplne nový pojem, a zaviedli sme si ho sami pre seba, lebo sme lepšie nenašli. Ako by ste pomenovali počet ľudí, ktorých mám v jednej chvíli reálne na predajni? My sme to nazvali záľudnenosť. Aký je priemerný čas nákupu? Aký je trend nových a vracajúcich sa zákazníkov, ak, dajme tomu, nemáte implementovaný efektívny vernostný program? Veľa sietí ho nemá, my to nejakým technologickým spôsobom vieme nahradiť. Aká časť zákazníkov jednej predajne nakupuje aj v inej. To znamená, mám v regióne 3 obchody, ako sa mi mení správanie zákazníkov medzi nimi, lebo máme reálne príklady, že konkrétna sieť zákazníci nakupujú v jeden deň a v ten istý deň nedostanú nejakú položku, tak si ju idú kúpiť akciovú v tom konkrétny deň do inej predajne. Čiže to bol traffic, to bol pohyb. Druhá oblasť, ktorú sledujeme, teda nad transakčnými dátami, okrem pohybu, je správanie zákazníka. U nás v vnútornej kuchyni sa to volá nejaké behaviorálne analytiky, ale reálne je to správanie zákazníka. A tu už sú také zistenia alebo pozorovania. Ako dlho trvá priemerný nákup, aká dlhá je jeho trasa, znamená, koľko metrov v priemere za nejaké časové obdobie priemerná množina zákazníkov prejde a akú teda má rýchlosť, tu vypočítame ako hodnotu, čiže akou rýchlosťou zákazník nakupuje. Ďalej, v ktorej zóne stojí najviac ľudí, v ktorej najdlhšie, to sú to absolútne odlišné metriky. V ktorej zóne, v ktorej kategórii mám najviac ľudí a v ktorej mi stoja najdlhšie.
koľko ľudí navštívi ktorú vybratú zónu alebo kategóriu. Smer pohybu zákazníka. Veľmi zaujímavá vec. Veľmi sa páči retailerom rozhodovanie zákazníka na križovatkách. Každý obchod má N križovatiek. Ako sa tam ľudia správajú? Chodia doľava, doprava, prichádzajú, odchádzajú, z ktorej strany, v počtoch a v percentách. Toto je jeden z našich úplne základných, triviálnych grafov, ktorými, dá sa povedať, začína naša aplikácia, keď si ju zákazník od nás kúpi. Hovorí nám o tom, aký je potenciál toho chodníka a aké percento z toho chodníka alebo aký pomer, aký počet sa stáva našim návštevníkom. Čiže outside traffic a in-store traffic. Tento obrázok som zvolil zámerne, lebo toto je obrázok konkrétneho dňa. Je to konkrétny deň z konkrétnej obchode, toto sú reálne dáta, ale nevieme z ktorej predajne. Je to čas od 7 ráno do 18 popoludní. Tento v podstate do 5 sekúnd na tomto grafe ste schopní odhaliť biznis problém, že obchod zatvára síce o 18, ale outside traffic potenciál, teda ten potenciál chodníka je absolútne vyvážený a pokračuje ešte 3 hodiny ďalej. Boli by ste prekvapení, koľko štandardných, kvalitných sietí, ktoré valia svoj biznis na naozaj veľkom počte filiálok, podceňuje túto jednoduchú metriku a nezískava tú výhodu, dajme tomu, individuálnych otváracích hodín, kde ja som presvedčený, že tá 1 hodina v otváračkách by priniesla svoj úžitok. Ďalšia konkrétna metrika, ináč využívam de facto screenshoty z našej aplikácie, v podstate z reálnych caseov. Vybral som ich tak, aby som vás s nimi zaujal. Máme ich aj viac, ale tieto podľa mňa dobre vyzerajú. Čiže konverzia návštevníka na zákazníka. Návštevník na zákazníka. To je v podstate, to slovo konverzia poznáte už všetci z internetu, ale toto je reálna konverzia z kamenného brick and mortar obchodu, kde mám nejaký počet vizitov, to sú tí návštevníci, to sú ľudia, čo vošli do obchodu. Ale keď retailer nájde odvahu a prepojí nás s transakčnými dátami, máme takého, dokážeme v jednej aplikácii ukázať tento fakt, že síce vizitov bolo 1754 za konkrétny zvolený čas, ale počet transakcií bolo 1569. Je tu disproporcia a otázka, alebo teda veľmi oklieštenej alebo jednoduchej interpretácii je to naozaj stratená obchodná príležitosť, lebo ten ideálny stav by bol 100+100, čo je samozrejme absolútne iracionálne alebo nemožné, ale ukazuje nám to nejakú cestu tomu retaileru. Lebo samozrejme tá konverzia sa mení sa v čase, mení sa od množstva externých faktorov a tomu retailerovi to ukazuje nejakú cestu. Ja by som teraz urobil naozaj krátku pauzu, napadlo ma to v tejto súvislosti. Je naozaj treba povedať, častokrát tu bol Big Mario spomínaný, boli tu spomínané in-store analytiky a všetko to, čo tu teraz vidíte. Chcem povedať, toto vôbec nie je liek na všetko, toto nie je čosi, čo vám zachráni život alebo vás vytrhne z červených čísiel. Toto je nástroj, ktorý pripravenému dá možno tých 5% navyše, ktoré ho odlíšia od konkurencie. Tak sa na to treba pozerať, treba sa tak aj na tie dáta pozerať, že čakať z toho, že neviem si poradiť čo s biznisom a nerobím ho dobre, až toto je presne tá vec, ktorá ma dostane do inej ligy, nezmysel. Ako nerobíme to dlho, reálne obchodujeme s klientami a tú relatívne peknú množinu klientov, ktorú máme ju možno 8 mesiacov. Ale jedno je 100% isté, počúvajú na nás, pripravení.
spoľahujú na nás takí, ktorí už dokonca majú tím dátových analytikov, alebo rozumejú absolútne presne tej terminológii a pozrú sa na to a vedia. Naopak je to naopak. Toto je taká pekná ukážka, akým spôsobom sme opravili, alebo ako retailer dokázal zapracovať s workforceom. Na jednej strane si dáte si do korelácie návštevnosť, vizity, a dáte si ju do korelácie v presnom, teda v tom istom časovom úseku, za to isté zvolené, za tú istú filiálku, za to isté časové obdobie s tou zaľudnenosťou. A to je veľmi zaujímavé, že všimnite si, že treba, pokým návštevnosť má nejaký trend, to znamená, ľudia tam pingali donútra nejakými hodnotami, tak tá zaľudnenosť, ten objem tých ľudí na predajni sa kývala úplne iným spôsobom, úplne v inom cykle. Absolútne jasná správa o tom, že treba to obslužný úsek, a to jedno, či to je filiálka banky, alebo či to je klasický retail, pokladne, v tom čase nestíhala spracovávať tú návštevnosť toho obchodného priestoru. Ďalšia zaujímavá správa. Vyhýbame sa pri retaileroch, volám to, že hradeniu, lebo sme absolútne presvedčení o tom, že každý ten retailer, každá tá značka na svojom ihrisku je absolútny pán a rozumie tomu. Ja naozaj neviem povedať, prečo to tak je, ale toto je naozaj čosi, čo zase v tej množine množstva informácií, na ktorých ten retailer trčí, mu ukazuje, že je tam príležitosť. Atraktívnosť zóny, kategórie, tu už sme pri naozaj takých silných behaviorálnych metrikách, s ktorými narábame, alebo ktoré ovládame. Využili sme ich reálne a už ich aj využívame násobne pri remodelingu, alebo reťazce sa snažia získavať odpoveď k dobre rozostaveným zónam. Zámerne hovorím zóny, lebo jednak tá presnosť technológie má určité limity a súčasne aj retailer nie vždy meriame presnú zónu typu pivo. Hej. Jednoducho, tie zóny sú rôzne. V tomto prípade som vyfarbil také, ktoré sú vám zrozumiteľné. A jednoducho, dokážeme zmerať zazvolené obdobie, zazvolenú filiálku, počet návštev konkrétnej tovarovej kategórie alebo zóny. Tu som si pre vás pripravil jeden príbeh, budú to 2 slajdy, čiže impuls. Odhalili sme, že konkrétny obchod na konkrétnom mieste 9. januára ukázal, že niekde sa niečo dialo. To je tá horúca červená bodka. Následne ten istý preklikne, toto je z našej aplikácie, ktorú si len prekliknete do iného formátu a Zone Performance parameter vám ukáže nejakú hodnotu návštevnosti. Konkrétne toto bola akčná sekcia s nejakým počtom návštev za dané obdobie. Samozrejme, porovnaní v čase nám potvrdilo, že ten pondelok vykázal v benchmarku veľmi silný náraz sám o sebe. Okamžite nákupca, alebo teda ten tým, ktorý to spracováva, mal spätnú väzbu o návštevnosti. My nevieme, či tam tí ľudia naozaj nakupovali, či tá akcia bola dobre zvolená cenou, ale minimálne pripútala tých ľudí k tomu miestu. Toto je taký naozaj, možno až, chcel som nejaký expresívny výraz použiť, ale poviem tak, toto sa nám páči. Smer pohybu zákazníka a križovatky. Toto v podstate z reálneho caseu vieme to robiť. Toto retailerov naozaj zaujíma. Či už v percentách, alebo v absolútnom čísle, pohyb zákazníka na konkrétnych miestach, na ktorých vám záleží. Sú zóny, sú križovatky, sú polohy v obchode, kde potrebujete vedieť, z ktorej strany
alebo do ktorej strany zákazník presne odchádza. Vieme to zmerať a vieme to pridať k vašej palete alebo k vašej množine meraní ako ďalší prvok pre dobré rozhodnutie. Kde vidím problém? Kolegovia ma poprosili, aby som tento slajd sem vložil, lebo ja si myslím, že treba si fakt naliať čistého vína a tu nepredávame ten produkt, ja to vnímam skôr tak, že ho nejakým spôsobom evangelizujeme a ja sám za seba to určite cítim tak a chcel by som prispieť k tomu hnutiu zmeny. Toto sú dva základné problémy, ktoré cítim. Prvý je edukácia prostredia. Určite to cítite aj z môjho vystúpenia, že naozaj, je to počuť aj na mojom hlase, nás stojí veľa energie nepresviečať. Vysvetľovať ľuďom princíp, pravidlá, spôsob, technológiu tohto celého procesu. Čiže, ale to je asi pri všetkých inováciách alebo veciach, ktoré sú nové. Druhý, rovnako silný, ale to už naozaj praktický problém je ľudský faktor. Stretávame sa s tým, že naše riešenie alebo riešenie takéhoto typu inovácie končí niekde medzi marketingom a provozom a možno, že kategórií manažmentom alebo u sortimentára. To nie je dobrý stav. Kde máme spätnú väzbu, kde to naozaj funguje, kde máme, ako by som povedal, kde sa posúvame ďalej, sú len firmy, ktoré priamo do organizačnej štruktúry začlenili nejakú analytickú skupinu, minimálne človeka, kde vyčlenili naozaj data analytika, data minera, niekoho, kto sa dátam venuje a rozmýšľa nad nimi a nejakým spôsobom dáva z nich nejaký výstup pre tým, ktorý už môže implementovať zmeny. Záver. Ako merania konkrétne pomáhajú? To, čo som doteraz všetko povedal, upravujeme otváracie hodiny, nasadenie personálu alebo vyťaženie pracovnej sily, úspešnosť, magnetizmus predajne, marketingové ROI, optimalizácia layoutu predajne alebo rozloženie kategórií. Ďakujem vám za pozornosť.